So 423 počas celého dnešného dňa sa nám bude predstavovať a svojimi výkonami nás posilňovať Christian Šuhajda. Christian, alebo inak Kiko Šuhajda aj so svojím tímom mechaničiek, najkrajší, najpohľadnejší, schádza ako prvý pred tribúnu a my schádzame takisto autovník. Tak, a sme tu. Christian Šuhajda pozdravuje tribúnku. Aj Hodálovci medzi nás zavítali. So 468 vítame chalanov. A Hodálovcov mám? Výborne. Tak priatelia, je tu niekto z Partizánskeho, prosím vás? Áno? Dobre, takže pozdravujeme Stellyho Koritára. Stelly pozdravuje Autoslide. Stelly, vítaj, dobrý deň. Vítam vás, dúfam, že to dneska sa vám bude ľúbiť. My sa tešíme na teba, čo hovoríš na trať. Trať je vynikajúca, budeme vidieť podľa šťastí. Ako funguje tvoja nová prevodovka od Janka Beckerta? Prevodovka funguje perfektne, budeme vidieť. Držíme palce, Stelly Koritár, 210-ka. A veľký favorit divízie A2. A ideme do divízie sériovej s 804. Bol už drevený, ani si nepočal na to oficiálne privítanie zo 744. Potom následne opäť sme v juniorskej divízii a zo 129. Tomáš Klopka. Teraz v roli spolujazca na svojich pravých predných dverách. Autocross Topolčany je tu zastúpený minimálne týmito dvoma Feliciami, pretože Lukáš Klopka je tým druhým, ktorý pozdravuje. No a už tu máme aj Riška Tóta mladšieho, 410-ka, takisto známy pravidelný účastník autocrossových pretekov v tu areáli Motorsport Avely Becker. 850-ka to je to auto, v ktorom uvidíme Stellyho Koritára v rámci divízie sériových vozidiel. A zo 164 Maťo Tokár a jeho družina taktiež medzi nami na Autoslide 2015. Ďalšia stálica slovenského autocrossu, Šimon Hrčiar, 403 pozdravuje tribúnu. Aj Bagošovci so štartovým číslom 108 zavítali v najpreplnenejšej divízii, ktorá tu s nami na Autoslide je. 458 ešte stále mladučký Páleník, Zorman, 180-ka, všetko jazdci, ktorí plnia tribúny. A ja samozrejme, ja sa niečo povedať. Určite, ak ich ešte Alex stíne šebovcov, tak skúsme vyspovedať jazda, ktorý sa nám počas dnešného dňa predvedie na Toyota Corolla so štartovým číslom 350. Janko Šebo, ktorý je určite ozdobou dnešného podujatia. Ako sa cítiš pred dnešným dňom? Výborne. Čo trať, čo auto, máš nový motor? Motor výborný, trať špiklava, uvidíme, čo to ukáže. Držíme palce, Janko Šebo, medzinárodná doprava, Jan Šebo a náš partner. A priatelia, ja sa veľmi teším, poprosím veľký potlesk pre Ďodiho Béreša, tak ho máte možnosť vidieť. Ďodi, fantastický, krásny tréning. V prvom kole si to tak trošičku ošahával a potom si išiel, ako to ide? Tak pekný deň prajem. Tak ja som veľmi rád, že môžem byť konečne na Autoslide, aj keď prvýkrát štartujem na nej. Veľmi sa na to teším. Veľká ďaká Jakovi Beckertovi, ktorý spravil takú veľkú, peknú trať a mi daroval to auto na pretek. Je mi to ľúto, pretože mal s tým štartovať jeho syn, ale ja som mu to zobral, takže ďakujem. Ale ďakujeme aj Miďovi Beckertovi, ktorý bude sprevádzať Ďodiho Béreša. Držíme palce! Rodinný klan Bérešovcov pokračuje tentokrát na okapotovanej bugine značky Mazda. Ak hovoril mladý Béreš, že tu štartuje prvýkrát, tak Jozef Béreš je ozdobou Autoslidu už viackrát. Čo hovoríš na tento ročník? Zdravím divákov, tak ja som takým príkladom na Slovensku, že väčšine Slovákov hovorí, ak nemám na Mitsubishi, tak nechcem jazdiť. No ja teraz nemám na Mitsubishi a chcem jazdiť ďalej, takže vidíte. Teší
Tešíme sa, výborne, takže Bérešovci. Inak je pravda, že Jozef Béreš mal jazdiť na bugine, ale povedal, že to je na ňo príliš zima mu bola na buginu. Andrejko Turánsky sa nám zaskvel v tom oboznávacom tréningu s tou otvorenou kapotou. Následne aj Jaro Medved z 239 sa nám predviedol medzičasové defilé. Dušan Vikor a jeho tým mechanikov, ktorí zdravia divákov. Dušan Vikor, takisto stálica divízie H2 na Forde. A tu je už zo 118 Maťo Klačman, tak vítame Klačmanovcov. Dvory nad Nitrou a Martin Klačman, žatva číslo 118, najzastúpenejšia divízia v rámci dnešného dňa. Máme tu ďalšieho juniora, 769 s týmto číslom. Filip Chochula. No, a je tu, český zástupca. Musím čestne privítať ďalšieho hostia, ktorý prichádza k nám z Českej republiky a nie je na Slovensku prvýkrát. A ja som veľmi rád.